Volám sa Peter Vajda, profesne sa venujem vede, výskumu v oblasti geofyziky, pracujem na Slovenskej akadémii vied a okrem svojej profesie sa venujem aj tomu, že sa zúčastňujem na práci občianskeho združenia Themelios. To slovo Themelios znamená základy, je to v gréčtine. Dôvod, prečo takéto meno pre to občianske združenie je, že si kladieme otázky a snažíme sa hľadať odpovede na tie najzákladnejšie otázky. Kto sme, odkiaľ sme sa tu vzali, odkiaľ je vesmír, ako vznikol život, aký je zmysel života a kam to celé smeruje. No, tak ja by som to skúsil z takých dvoch pohľadov, či končí život smrťou. Z toho pohľadu materialistickej vedy alebo z toho evolučného pohľadu život jednotlivca končí smrťou. Tak končí, že po smrti už nič viac nie je pre toho jednotlivca. Tam jeho existencia úplne končí, zaniká. Ale ja osobne verím, že život nekončí smrťou, pretože verím v Bibliu, že je to Božie slovo, Boha, ktorý skutočne existuje, ktorý z ničoho stvoril mocou svojho slova. A on vo svojom slove hovorí o vzkriesení z mŕtvych a o večnom živote. A tento večný život ponúka každému ako dar, každému, kto verí v jeho syna, Pána Ježiša Krista. Pretože on, večný nestvorený Boží syn, prišiel na túto zem ako človek, sa ponížil, zobral telo a urobil to len preto, aby my ľudia sme mohli byť vykúpení zo svojich hriechov, pretože odplata za hriech je smrť, aby sme nemuseli znášať všetky dôsledky toho hriechu, ktorým je smrť, tými dôsledkami je smrť. A to smrť nie len fyzická, ale smrť, ktorú Božie slovo nazýva druhá smrť, a to je večné odlúčenie od Boha. Ale Boh nám ponúka ako dar večný život. A každý ten človek tento dar môže prijať. Ak vierou príjme identitu Ježiša Krista ako Božieho syna, ako vykupiteľa, ak sa vierou spoľahne na to jeho vykupiteľské dielo, na to, že zomrel na Golgotskom kríži za naše hriechy, ale vstal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. A Božie slovo jasne hovorí v Evanjeliu Jána v 5. kapitole 24. verš, že kto verí v syna, má večný život a nepríde na súd, ale prešiel zo smrti do života. A to je úžasné. A Božie slovo nám dáva zasľúbenie, že keď veríme Bohu v celom jeho zjavení a spoliehame sa na to, tak Božie slovo hovorí, že aj keď zomrieme, budeme žiť, pretože existuje vzkriesenie z mŕtvych.